Tak ahoj ľudkovia, vítam vás pri ďalšej časti z našej hry Forest. No, pokračujeme ďalej. Ja som tu mal nejakú návštevu, trošičku sme sa tu pohrajkali s chlapcami. Tak počkám, keď sa nám urobia nejaké tie kostičky. No a čo v dnešnej časti? Samozrejme, ručku ešte stále nemáme, tak hádam, raz nájdeme. Ale čo v dnešnej časti? V dnešnej časti by som sa chcel pustiť, konečne poskladať tú pištoľ. Takže dúfam, že sa nám to podarí ponachádzať všetky časti tejto pištole, ktorú potrebujeme, aby sme si to mohli zložiť. 5, 6, 7, 1, 2, 3. Ja si urobím nejaký armor a bude to. 4, 5, 6, 1, 2, 3, 5. Nejaký armorík, aby sme mali do zásoby, keby náhodou sme to potrebovali, viete, že tí zmrdí nás stále otravujú s niečím, ale čo to je. Lepka. Lepka, lepkavá. Tak, ideme sa vyspinkať do ďalšieho dňa. No a vyberieme sa teda postupne, pobeháme všetky miesta, ktorých sme ešte neboli, pretože zatiaľ máme tri časti, jedna, druhá a to je tuším, že tretia. Takže viacej ich nemáme, no a zvyšné časti viem, kde taktiež sa nachádzajú, takže ideme to vychrápať a na druhý deň ideme na to. Tak, sme najedení, napití, môžeme ísť teda, si myslím. Čorietky, dáme si nejaké ovocie ešte, trošku. Samozrejme, no a poďme. V prvom rade sa vyberieme smerom do zimného bioma, pretože tamto to budeme začínať, no a skončíme niekde tu na dole, kde sú ešte zopár nejaké tie časti pištoľa, ktoré sme ešte neponachádzali, takže ja sa pomaličky presuniem smerom na sever. No a keď sa pozrieme na mapu, tak ideme na sever a ideme hen tam k tomuto tam hore jazierku, ktoré tam je hore. No a tam pri tom jazierku by mala byť naša prvá ďalšia časť našej pištole, ktorú my potrebujeme nájsť, takže poďme. Tak, sme v zimnom biome, no a tu by sa to niekde malo nachádzať. Podľa všetkého niekde tu na, ale kde presne to ani srnka netuší. Buď to je tu na v tejto časti, alebo je to ešte pri nejakom inom jazierku, neviem. Musíme samozrejme tu na to prekutrať, či je to náhodou toto jazierko, pokiaľ nie, tak samozrejme dáme nejaké druhé, a nie, je to toto. No, jeden dynamit ešte máme, tak samozrejme tento zapálime, položíme a zdráme. Stromčeky popadajú, fajn. Dobre, no, ďalšia časť, munícia, no ukážeme si na mape, kde sa nachádzame, tak aby ste videli, vidíte, tu na je to jazierko, no teraz to vidíte pekne, tu na je to jazierko, no a napravo od neho je proste tá časť, ktorú my sme hľadali, no ale je nám zima, takže ideme odtiaľto preč, ideme smerom dole a ideme smerom... Smerom dole a keď si dáme buzovku, no, nedalo nám to, proste ideme teraz naľavo dole, ideme k moru, no a tam máme ďalšiu časť tohto našeho zoskupenia, aby sme si mohli poskladať tú našu pištoľku. Takže poďme, presunieme sa dole, zoberieme nejakú tú veveričku, ja by som chcel nejakého jazvica, a zatiaľ som nemal šťastie na žiadneho jazvica nejakého nájsť, to je ten problém. Nevadí. Ideme na to. No, a keď si minulej časti pamätáte, tak v minulej časti sme boli... Tu nás sme síce neboli. Ale ja vám ukážem. Tu nás sme našli taktiež jednu časť. Kde potom budete musieť to rozbiť a samozrejme vybrať tie súčiastky, ktoré potrebujete. Keď to tak zoberiete, ste tu hore nad tými domčekami, ktoré tu máte na tej druhej strane podzemným biomom. No, ale my sme túto časť už vybrali. No a teraz ideme tak ďal to tu na dole, no a tu na niekde dole by mala byť ďalšia dierka, kde by sme mali nájsť ďalšiu časť. Už teraz nepamätám, ja som ju vtedy našiel, alebo nenašiel, ešte kúsok ďalej a tu na by mala byť niekde tá dieročka.
Keď to tam ovšem bude, ale málo by to tam byť. Áno, je to tam, vidíte, vidíte ju, tam to je. Tam to je ta dierka. Áno. No nie je to ta diera. No to ešte ďalej, do prčic. Sakra, to ešte ďalej. To je až tu na. Tak to je až tu na, to nie je ta diera, tu na je ta diera. No by to malo byť, nie? Niekde. Čo? Tu je, tu je, tu je. Vidím ju, vidím ju, vidím ju, vidím ju, vidím ju. Tak keď síce neviem, že či tu niečo v nej bude, no ale prečo je odpálená, neviem, ale je odpálená, takže tu na taktiež jednu časť. Inakšie tu nenájdete asi nič pravdepodobne, takže to máme ďalšiu časť, čiže už máme 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 5 častí, máme 5 častí, no a ešte potrebujeme 3. Takže teraz sa presunieme o kúsok ďalej. Ideme k rytnej, smer rytná diera, no a od rytnej diery naľavo je ďalšie jazierko, no a tam sa nachádza ďalšia jaskyňa, kde by sme mali nájsť ďalšiu časť na tú našu pištoľku. Takže ideme na to. Poďme sa presunúť pomaličky, aby sme to všetko pospájali, ako má byť. No, takže sme tu, jazierko, no a ďalšia časť našej pištole by mala sa nachádzať niekde tamto hore. Takže poďme sa tam hore presunúť, aj keď síce do prčici ja nemám dynamit. Budem to musieť nejak asi poriešiť, pravdepodobne. Možno, že nejaký spôsob na to budeme mať, ale ja vám každopádne ukážem tú časť, kde sa to nachádza. Ja si potom pôjdem zohnať dynamit tu na do tejto jaskyne nedaleko a by som to mohol vyhodiť dolu v túto ďalšiu časť. Čiže ono by sa to malo nachádzať niekde tu na, ale kde presne, ani srnka netuší a tu je to. A pozrite sa, tu ani nepotrebujeme dynamit. Tu na to už máme otvorené, takže tu na nám to už niekto iný otvoril, ráda. Takže máme ďalšiu časť. No a teraz sa presunieme smerom dole, kde sme, keď sme začínali, kde sme strávili prvú noc na pláži. No tam nedaleko bola prvá taká menšia vesnička, kde je opäť nejaké to jazierko. Ideme tam k tej vesnici, no a tam by mala byť ďalšia časť tejto zbrane. A to by tuším, že mala byť predposledná, no a posledná časť by sa mala nachádzať smerom na ostrove, nedaleko od našej bejsky, kde momentálne sme. Takže my si to pekne ponachádzame. A tu asi niečo poberieme, nejaké šípy, máme tu šípky nejaké, fajn, ber všetko čo môžeš, peniaze, ber bubáky, sa nám zídu. A dám nejaký stanový tábor menší, dynamit nemáte chlapci tu na? Nemáte žiaden dynamit, do prčice vami. Škoda. Všetko možno tu máte, ale dynamit nie. Nevadí, my si dynamit nejaký zaobstaráme, hádam niekde. Takže poďme, poďme ďalej, ideme tam do tej vesničky, no a tam určite budeme niečo mať opäť. No, a sme tu. Takže tu na je to jazierko, tu na je tá vesnička malá, ukážeme si to na mape, vidíte sami jazierko, vesnička dole. Tak je ten strom, je tá veľká vesnica, naľavo od neho. Naľavo od tej vesnice je tá malá vesnička, kde sú tu len pár domčeky, no a tu na by sa mala nachádzať ďalšia. Ďalšia táto jaskyňa, alebo nejaký skrytý dol. Rozmýšľam, kde teraz by sme ho mohli nájsť, tu na je. No a na toto už potrebujeme dynamit. No a keďže my ho bohužiaľ nemáme, tak ja si budem musieť odbehnúť tu na do tejto našej jaskyne, nedaleko, kde toho dynamitu by sa malo váhať hádať aj. Takže ja si na chvíľočku odbehnem, milí priatelia, no a chvíľočku budem späť a pôjdeme vybrakovať tú jaskynu, ktorú máme. Čup.
A jsme vonku. Tak, ty na být nabraný. Ale chod do prdele, vždycky ma vystrašíš do prdele. Vždycky ma vystrašíš, jak toto. No, dynamit máme, pojďme to odpálit. Takže to by byla 7. část. No a potom nám ostává ještě 8. No a tu 8. by jsme pojďme asi až na budouce. A ne na budouce, ale na další den. Šup a utěkaj. Yes. Dobré. Pane bože, fotbalová výma hned zatrepal. Doslovně. Tak šup, lepku nepotrebujeme, toto nepotrebujeme, daj si šabličku, pretože ide noc. Ono ich sa tu lieta, ono sa ich tu pohybuje strašne veľa, týchto potvor obyčajných. Iba tento jeden kufor, fajn, máme tu ešte niečo, čo by... O, zajac! Poď sem. Zajac, poď sem. Vente. No, vidíš to. Ešte máš šťastie, že si posledný takto pod ráno. Potrebujeme žalať zajacšiu skôru. Kôru, kožu, kôru. Ty kôra, ty si celá kôra. Kožu. Šup. A ideme domov. Šupí to presko, lebo ide večer. Ľudky nikdy nespia. Ľudky útočiť ako šialené. Ako zmyslov zbavené. Zahaz to svetlo, lebo ich budeme lákať. To nepotrebujem. A sice máme červenú farbu, tak to by nám malo na chvíľku pomôcť, si myslím. Toto sa vám tu stále respawnuje, takže toto vždycky vám to tu bude ukazovať, že ste to nezobrali a pritom ste to už zobrali miliónkrát. Takže poďme. Poďme domov. A vychrápeme to do ďalšieho dňa. Tak, ránko ľudkovia. No. A ideme na po poslednú časť, ale predtým sa ešte samozrejme trošku navaštíme. Máme tu nejakých zajčíkov, tak si ich dáme vysušiť. Koľko ich máme? Troch? Troch. Tak, nech sa nám pekne sušia. No a my poďme na tú našu loďku. Na ten náš dvor. Trošku ho oprášiť. Jej, my tu máme tiež meso. No už som na neho úplne zabudol. Aj na to naše meso. No a poďme. Ideme. Buď to je na tomto prvom ostrovčeku, alebo je to až na tom druhom ostrovčeku. Tak to teda fakt neviem, ale uvidíme no. Uvidíme, niekde to určite bude. Tá posledná časť je tej našej kyštolky, ktorú my potrebujeme nájsť. Akože dalo by sa to aj preplávať, ale ono sa tu bohužiaľ premáva taký menší žraločík, takže aby sme boli pre neho potrava, to zase nemusíme. Takže radšej to robíme takto, my si tam pekne doplaveme. Ja si myslím, že to bude pohodička, pohoda, že toto to niekde takto zaparkujeme, šup, no a poďme sa pozrieť, kde to vlastne je. A, tuto je, pozrite sa, hneď sme to našli, je to tuto, tak Lukáš, dynamit. No, zober ho. Zapál ho. Uhoďte. Normálny si. Tak to tam prilep. Tak chceš zabiť alebo čo? No. Tu nám máme poslednú časť. Ale áno, nezoberieme. Poslednú časť do našej zbrane. Takže poďme to vyskúšať, či to môžeme zložiť. Ja dúfam, že áno. Šup, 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 šup. A je to všetko, vidíte? A máme to. Pištoľka je nabitá, pištoľka je tu. Neviem, či sa to dá ešte nejakým spôsobom vylepšovať. Všesadlová pištole se svietlem. Tak dá sa tu dať ešte baterka nejaká, nejaký vilaň. Tak môžeme tu dať vilaň ešte nejaký, prečo nie? Bude moderná pištoľ s nočným videním. Takže paráda, máme pištoľ, milí priatelia, takže myslím si, že v dnešnej časti sme úplne, že prišli na všetko. Našli sme všetky časti, no a tie zvyšné časti samozrejme, tie sme ukazovali, alebo som vám v inovej časti vysvetľoval, takže ja sa k ním vracať určite nebudem. Čiže keď si postavíte to na bejsku, hneď ďaleko máte tú poslednú časť. No a ostrovčeky, proste ono to zase ukazuje trošičku blbie, ale ono to nevadí. Proste my si musíme na túto mapu už jednoducho zvyknúť, že tá mapa to ukazuje fakt, že blbie. Fajn ľudkovia, takže z dnešnej časti to už bude všetko pravdepodobne, no tak píšte, ozývajte, komentujte, neviem, robte čo chcete, aby
kde nájdem tu pravú ruku tej hračky, pretože ma to fakt veľmi zaujíma. Ja už by som to chcel nájsť, aby sme mohli postúpiť prakticky do ďalšej časti tohto príbehu. Pretože príbeh je príbeh a my to potrebujeme nejakým spôsobom zrealizovať, nie? Si myslím. Tak fajn. Lidkovia, dopravíme sa domov. Ešte tam niečo. No, tak tu sa nedostanem nikam. Na sukorale. Tak musíme ísť tadialto. Fajnož. A tuto je náš domček. Musím si to postaviť ešte nejaké to molo, pretože nemáme molo na to, že kde budeme parkovať tú našu loďku. Zatiaľ tu parkujeme len takýmto všelijakým spôsobom tú loďku, ale ja som si tu ja postavil nejaký ten prístav, nejaké to molo, aby sme proste mali nejaký ten prístup lepší k tej našej loďke, ktorú máme. Takže ja to tu otočím. Tak. Ale neštví. Tak. Viem, či idem dobre. Točím sa. A točím sa. A teraz môžeme cúvnuť. Fajn, dobre. Takže tuto môže zatiaľ byť. Napísa vody, pretože si smedný. No a zajúc trošku čorietky. Nech to máme. No a ideme dokončiť tieto veci. Inakšie ja som tu začal stavať ďalšiu. Nie že pristávaciu dráhu, ale ďalšiu plošinu. A dostával som tento plot, čiže plot už máme dostávaný. Samozrejme do budúcej časti už toto tu dostaviam. Ja si to opevním nejakými kamienkami, by sme toto mali opevnené. No a začneme vylepšovať. Tu na zase robíme plot, aby sa nám tu nedostávali tie zmrtky naše pošahané, ktoré nám tu lietajú pravidelne. No, aby nám hlavne ničili ten plot, ktorý my tu máme, takže to by bolo veľmi zlé. Ale ja by som chcel ešte vyskúšať tú pištoľ, no, ale mohla by prísť nejaký zmrdík, aby sme to na ne vyskúšali, že či to zabíja alebo nie. Viem, že čo som sa dopočul, tak čo sa týka tých mutantov veľkých, tak na nich by to malo fungovať 3 rány a mal byť zdoleno, tak ja neviem, či to tak bude alebo nebude. Ja dúfam, že áno. Pokiaľ áno, tak paráda. A pištoľ je docela dobrá, pretože si myslím, že pri záverečnej... Kde si sa... Ako si to vážne... Kde si sa doprčiť s tebou zavadil? To za pitomé stuponovate svetla. Ja viem, to som bol ja. Nevadí. Dobre, takže ja si toto dorobím. Kľudky asi neprídu, oni prídu až niekedy večer, takže tu pištoľ vyskúšame niekedy na budúce, milí priatelia. Takže z dnešnej časti všetko. Ja dúfam, že sa vám táto časť opäť páčila. Dúfam, že ste sa naučili niečo nové. Ja sa fakt teším už, keď sa pustíme do tej druhej série, druhej časti tejto hry. No a uvidíme, čo nám to prinesie. Ešte počkajte, tu nadáme nejaký ten mostíček. Kde to je ten mostík? Tuto je mostíček. Čup. A ťahaj ho až tu. Ponad vrch. Ponad vrchy, ponad veľké vrchy, tak šup, šup, 33 krát ďalších nám bude treba tu na, no dobre, tak ja si to tu potom porobím, milí priatelia, takže ja sa s vami už teraz naozaj lúčim, prajem vám pekný deň, no a pokiaľ máte nejakú dobrú rádu na to, že kde by som našiel tú ruku, tak mi kľudne píšte, budem veľmi rád za to, aby ste mi to napísali, fakt, už teraz vám za to veľmi pekne ďakujem, takže majte sa pekne, no a ahoj.